Každému chlapovi klesá hladina testosterónu. Obvykle je to 1% ročne. Je to veľa? Je to málo? No, je to dosť na to, aby ti to pomaličky začalo ničiť život. Doktori tomu hovoria andropauza. Mužom okolo 35-ky to začne pomaličky klesať a v 50-ke to je už aj vidieť a cítiť. U niekoho viac, u niekoho menej. U niekoho skôr, u niekoho neskôr. Zo začiatku si nič nevšimneš, ale pomaličky, potichúčky začneš lenivieť, priberať, chlastať, mlandravieť, otupovať, znervóznievať, depkovať a nesexovať. Áno, na všetko sa prestaneš si užívať život, lebo ťa nič nebaví. Len tak hibernuješ ako v zime kapor na Liptovskej Mare. Ako to zistíš? No máš menej energie, zvýšený telesný tuk, zníženie svalovej hmoty, pocity fyzickej slabosti, depresie a smútok, zvýšenú podráženosť až agresivitu, slabú motiváciu a sebavedomie, ťažkosti s koncentráciou a so spánkom, gynekomastiu, zníženú hustotu kosti, erektívnu dysfunkciu a znížené libido. Ako z toho von? Všetko som napísal vo svojej knihe, okrem iného. Ako neskapať po 50-ke. Áno, je to aj o tebe. Každému chlapovi klesá hladina testosterónu.